Aké sú základné metriky, ktoré pri každom klientovi sledujeme a na základe toho určujeme aj úspešnosť kampaní, či treba niečo upravovať alebo nie. Jednou teda z najdôležitejších pre nás štatistík a metrik je miera prekliknutia. V angličtine alebo teda v rámci mety sa s tým môžete stretnúť pod výrazom click-through rate, čiže CTR. Je to vec, ktorá je za nás najdôležitejšia a určuje nám, aké dobré sú naše kreatívy alebo teda videá, ktoré v rámci kampani spúšťame. Pokiaľ je ten click-through rate vysoký, tak rátame, že aj v rámci budúcnosti a budúcich výsledkov kampane to bude na veľmi dobrej úrovni. Druhou najdôležitejšou vecou, ktorú my veľmi sledujeme, je takisto click-through rate, ale unikátny. To znamená, že toto si viete vysledovať aj v rámci tej mety. A to nám sleduje reálne prekliky na landing page. Čiže nie len nejaké kliknutia v rámci reklamy, ale reálne prekliknutia na tú našu stránku. Treťou najdôležitejšou metrikou, ktorá je teda úplne základná, je frekvencia. Je to metrika, ktorá nám ukazuje, koľkokrát sa zobrazila moja reklama môjmu cieľovému publiku. Čiže pokiaľ je to frekvencia 2 a viac, tak znamená, že ten, dáme tomu, jeden človek videl tú moju reklamu víťaznú už 2 a viac krát a tým pádom je tendencia aj v rámci tých výsledkov, že to bude pomaly klesať, čiže musíte mať pripravené a vytestované nové kreatívy, ktoré budú fungovať a ktorými to viete nahradiť. Pokiaľ vysledujete možno nejaké iné metriky, kľudne sa podielte v komentári a mňa osobne to určite zaujíma. V ďalších videách si kľudne môžeme rozobrať jednotlivé metriky viac dopodrobna a na čo si pri nich dávať pozor.